Škola plná pohybu, škola plná radosti z pohybu, škola plná športu. To je základná škola s materskou školou Vikartovce. Sme neveľkou dedinskou školou v okrese Poprad pri pramení rieky Hornát. Napriek tomu, že škola nemá telocvičňu, má vynaliezavých učiteľov, ktorí vedia deťom zabezpečiť rôznorodé pohybové aktivity, hlavne pod holým nebom a v nepriaznivom počasí aj v starých priestoroch školy. Telocvikári sa venujú deťom nielen na telesnej výchove, ale aj na krúžkoch, ktoré sú zamerané na rôzne druhy športu či pohybu. Patria k ním pán učiteľ Peter Ďuračinský, ktorý má na starosti okrem telesnej výchovy aj hokejbalový krúžok, a pán učiteľ Vladimír Šavel, ktorý okrem telesnej má pod palcom aj športový krúžok. Učitelia v krúžkovej činnosti nastavujú plány tak, aby ich obsah bol atraktívny pre všetky deti. V posledných 2 rokoch sa rozmáha cyklistika a cykloturistika, kde žiaci zdolávajú rôzne časti nášho krásneho Chotára. Na škole sa športu a iným pohybovým aktivitám venujú aj učitelia humanitných a prírodovedných predmetov vo svojich krúžkových činnostiach, ako je pán učiteľ Ľubomír Oravec, ktorý má na starosti futbalový krúžok, pani učiteľka Jana Krajčová, krúžok Spoznávaj svoj región, a pani učiteľka Beáta Jakubčáková Bukovinová, ktorá má pod palcom turisticko-geografický krúžok. Mimo školy deti robia rôzne pohybové aktivity, ako je folklórny tanec, futbal za obec v rámci mužstva U11 žiakov a neskôr aj dorast a hasičský šport. Aj pani riaditeľka vedie žiakov k športu tým, že im umožňuje stráviť deň na plavárni za zber papiera. Každý rok sa naši žiaci 3. a 6. ročníka spolu s telocvikármi zúčastňujú lyžiarskeho výcviku, ktorý trvá celý týždeň a je doplnený turistikou či plávaním. Žiaci 3. ročníka sa zúčastňujú plaveckého kurzu, ktorý je u nás veľmi populárny. Prvý stupeň si užíva šport v rámci školy v prírode. Deti majú možnosť využívať multifunkčné ihrisko s umelou trávou, obecné futbalové ihrisko, hasičský areál a krásnu okolitú prírodu našej obce. V rámci školy naše deti dosahujú rôzne športové úspechy v obvodových kolách, na okresnej, krajskej, ba dokonca aj na celoslovenskej úrovni. Naša škola organizuje už 2. rok charitatívny deň venovaný rodine. Deň rodiny, kde do pohybu zapája každého, deti veľké aj malé, školákov i škôlkarov, mamky aj ockov, dokonca aj starých rodičov. Je to deň plný zábavy, športu a vtipných pohybových aktivít. Krásnou a dlhoročnou tradíciou sa stali Hornátske hry. Je to športová akcia, ktorá spája 5 obcí a teda aj škôl Hornátskej doliny. Hornátske hry putujú z obce do obce každý rok. Naša škola organizovala tieto hry v máji 2017. Kreatívne pani učiteľky deťom na 1. stupni v zime organizujú zimnú olympiádu, kde triedy medzi sebou súťažia v disciplínach hokej, slalom na bránku, sánkovanie a bobovanie a iné zaujímavé aktivity v snehu. Aj napriek tomu, že na našej škole nie je telocvičňa, pohyb a šport je u nás rozšírený a každý žiak je aktívny a učitelia kreatívni a vynaliezaví. Chceme viac športu, viac pohybu a viac radosti. Dajte nám svoj hlas, aby sme mohli naše talenty rozvíjať ďalej aj vďaka vašej pomoci a street workoutovému ihrisku.